Barci vyrástla nová multifunkčná hala. Slúžiť bude prioritne pre žiakov základnej školy, no popoludní ju môže využívať aj verejnosť. Pôvodná telocvičňa mala narušenú statiku a museli ju zbúrať. Deti tak nemali kde športovať. Doteraz sme cvičili rôzne. Využívali sme tu na priestory širšej chodby. Takisto, keď sa pozriete, tam máme trošku to zariadené, nejaké rebriny, nejaké ripstoly. No a samozrejme, teraz už je to opäť jednoduchšie, pretože v tých letných mesiacoch je už možnosť vyžitia sa na našom multifunkčnom ihrisku. Tak je to dobré, lebo doteraz sme buď v malej chodbe cvičili, alebo na ihrisku, keď bolo dobré počasie. Chodíme na športové súťaže a tým pádom proste sme radi, že tu je tá nová telocvičňa, aby sme mohli hrať viac športov, aby sme mohli mať viac telesné a tak. Multifunkčná hala v Barci nestojí mesto takmer nič, platiť bude len jej réžiu. Magistrát pri tejto investícii využil model, ktorý môže byť inšpiráciou aj pre iné mestá. A ten systém spočíva v tom, že my ponúkneme investorovi dlhodobý prenájom za symbolické 1 euro a on potom môže zainvestovať financie do výstavby takéhoto komplexu za podmienky, že deti budú mať telocvičňu poskytovanú v čase vyučovania zdarma. Budeme platiť iba médiá a po obede to môže využiť pre športové kluby alebo pre individuálnych ľudí, ktorí si chcú prísť zahrať a prenájom si zaplatia. Tak myslím, že to je jediný systém, ktorý môže fungovať, lebo treba vnímať, že celá toto investícia radovo v niekoľkých miliónoch, podotýkam v niekoľkých miliónov eur, je investícia vyslovene súkromná. To znamená, že obec a mesto to nestalo nič. Multifunkčnú halu už žiaci naplno využívajú. Počas vyučovania hrajú badminton, tenis či florbal. Investor má s telocvičňou ďalšie plány. Plus celá telocvičňa do budúcna chceme, aby bol tu vytvorený sociálny program a chceme dotiahnuť, cvičiť aj deti handicapované alebo aj dospelých handicapovaných, aby sa tiež zapojili. Čiže celý prístup, všetko bude pripravené aj pre invalidov. Investor plánuje v budúcom roku otvoriť aj druhú športovú halu s tribúnou pre 800 divákov. Verejnosť si v nej bude môcť zahrať badminton, skvoš a všetky loptové hry. Náklady na vybudovanie športového komplexu dosiahli 2,7 milióna eur. V roku 2018 otvoríme aj vedľajšiu veľkú hypermodernú telocvičňu a verím, že aj to prispeje k tomu, aby naše deti si znova našli cestu do tejto základnej školy a nemala problémy so žiakmi a s ich počtom.